Zdravím. Takže niektorí chceli ste vidieť, ako to malo pracovať, tak skúsil som niečo nahrať a asi takto nejak to malo pracovať. Je to krátke, ale pomáha sa tomu kľúčom a nejak takto to malo pracovať. No teraz je to rozobraté celé, takže sa to analyzuje fáza po fáze, že kde je vlastne chyba a v čom je chyba. Ale ako som povedal, prvotná analýza poukazuje na koncové magnetické pole, že šťastí neguje pulsovú energiu, takže asi tak, no ale uvidíme. A rozmýšľa sa aj nad tým, že ako by sa to dalo vlastne nejako otieniť, takže uvidíme, čo bude ďalej. Ďakujem. Zatiaľ toľko, majte sa.